V dnešnom videu si povieme, ako na vernostný program v systéme najlekárne. Na začiatku sa prihláste do svojho zákazníckeho účtu. Pokiaľ žiadny účet ešte u nás nemáte, vyberte tlačidlo Nový zákazník a vytvorte si svoj nový zákaznícky účet. Po úspešnom prihlásení kliknite na ikonu svojho zákazníckeho účtu a vojdete do objednávok. Následne vyberte vernostný program. Tu uvidíte v červenom rámiku svoj aktuálny bodový stav a hneď pod ním aj možnosti odmien, ktoré si môžete vybrať. Kliknite na vami zvolenú možnosť a premente si body. Každé 1 euro z nákupu sa rovná 1 bodu do vernostného programu. Jednoduchým kliknutím na vygenerovaný zľavový kód si tento kód skopírujete. A môžete sa pustiť do nakupovania. Z nášho širokého sortimentu si vyberte produkty, o ktoré máte aktuálne záujem a tie vložte do nákupného košíka. Kliknutím na prezrieť košík vojdete do nákupného košíka, kde prostredníctvom tlačidla pridať zľavový kód vložíte vami skopírovaný zľavový kupón. Zľava sa okamžite odpočíta od hodnoty objednávky. V ďalšom kroku vyplňte potrebné údaje ako fakturačné údaje, dodacie údaje, dorútenie či platba. Následne v ďalšom kroku si skontrolujte vašu objednávku, odsúhlaste obchodné podmienky a dokončite objednávku. Ďakujeme za váš nákup v našej internetovej lekárni Najlekáreň.